Náš život naberá neskutočné obrátky. Naháňame sa, pracujeme od rána do večera. Voľného času na seba či blízkych veľa nezostáva. Kedy ste napríklad boli pozrieť svojich rodičov či starých rodičov? Janka nikomu nič nevyčíta a chodí všade tam, kde nestíha rodina. Pozrite sa, ako pracuje profesionálna vnúčka. A toto mi ukáž teraz. Ona, babka sa našla vo mne. Ja nie. Áno, hovoršajka, to je dobré. Toť som ja. Janke sa zmenil život, keď sa vo svojich 27 rokoch poprvý raz spoznala so svojou babičkou. Viete, v každej rodine niečo sa odohraje a hodila som sa aj do náručia. Zavreli sme sa do domu a všetko, čo nám bolo odobrené, tak sme si vyrozprávali. Moju babičku navštivoval osamelo žijúci detko Tibor. Pre mňa bol akoby taký adoptívny detko. Celé dni sme sa proste rozprávali o živote, o jeho skúsenostiach. A bohužiaľ, ale detko Tibor 2 roky po stretnutí odišiel navždy v 76 rokoch. A v tom danom momente sa vo mne niečo zlomilo a povedala som si, že potrebujem spraviť niečo pre seniorov, niečo veľké, čo by im spríjemnilo, uľahčilo život. Babička ju zoznámila s kamarátkami, ktoré jej priblížili svet seniorov. Sama babička mi povedala na to, Janka, niekedy postačí prítomnosť človeka, ktorý ťa vie pohľadiť, ktorý proste sa nehnevá, keď rozbijem pohár, lebo mám už traslavé ruky. Povyprávame sa, aj karty zahráme. A už hoď čo, vyvieneme si, tuto už prídu, jedna príde na čerešne, poobierame ty čerešne, potom priesady, alebo cibulku a takú, len takú a tak, Janka so mnou na záhrade spraví a tak, no. Snažím sa aj tí babičky prepojiť, aby sa spoznali medzi sebou, aby si tiež vymieniali nejaké svoje záľuby, informácie a začínajú si postupne aj telefonovať vzájomne, čo sa mi veľmi páči. Skúsené sme, tak, takže všeličo dokážeme. Tak. A keď nám vytvoria priestor, my už sa kde si udomácime. Janka je ochotná aj pomôcť, aj porozprávať sa, aj vypočuť vás. Tak, no a to je hlavné. Lebo keď človek sa nemá komu zdôveriť a dusí to len v sebe, tak to tiež nie je dobré. To som zvedavá na to. Vychovali sme ich, na vojnu ich dáte. S Jankou ma spája spoločný príbeh. Obidve sme teda svojich starých rodičov spoznali až v dospelosti. Chodím s ňou nakupovať lieky pre týchto našich seniorov. Spravujem teda sociálne siete. Nikolkou sme tiež riešili taký jeden malý sen. Nikolka mi pomohla, zabezpečila lístky na koncert pre jednu hudobnú skupinu a babičku, ktorá je zdravotne dosť na tom veľmi zle, chodí často na dialýzu, tak sme ju zobrali do spoločnosti a babička bola úplne ako z toho veľmi, veľmi šťastná a ona povedala, že Bože Janka, že mne sa prehral pred očami ako celý svoj život. Ja som chodievala hrávať tiež do folklóru a že všetky spomienky sa jej pred očami objavili. Ľuto vám vždy príde, ale snažíte sa to tak akoby nejak uhrať do stratená, alebo samozrejme vyjadrite pochopenie tomu životnému príbehu tej babičky, ktorá vám povie aj niečo ťažšie zo svojho života. Aj podľa Janky by sme si na návštevu starých rodičov vždy mali nájsť čas. Takýto kontakt s babičkami je veľmi obohacujúci, lebo tie babičky majú veľké srdce a oni každý kontakt má pre nich obrovský zmysel. A ak by som mala tú možnosť, tak by som im najradšej zabezpečila, aby títo seniori jeseň svojho života prežili v kruhu najbližších alebo ľudí, ktorých celý život milovali. A tvoj sen je aký? Môj sen? Tak môj sen je, ja veľmi rada cestujem, veľmi rada spoznávam veľa ľudí, veľa životných príbehov, aj z rôznych iných kultúr. A veľmi pre mňa fascinujúce územie, ktoré som navštívila, bolo Thajsko. A tá východná kultúra mi je veľmi blízka, lebo tam žijú
niekedy 4 generácie pokope. A to je pekné.